Takže čaute, išli sme na prax na 6, išli sme na školu, like, úplne úžasný pocit, keď človek stáva o 4 ráno a zistí, že mohol o 6. Nevadí, krešom k mojej frajerke, máme to bližšie, ako by mal sa starať zo radvane, tak. A inak, že mám 7 hodín za včerajšok, že vrej sme sa boli flákať, pričom kreš bol na pohrebe a ja som mal žalúdočné nevoľnosti. Asi tak. To ja poviem, vyjebaná škola. Zjebnutou. Bezákovou. Čaute, kreš. Sifo, donite ma. Čaute. Ako sa máte? Viem, že neodpíšete, alebo... Máme veľmi veľa roboty s pani profesorkami. Nemáme čo s nimi robiť. Marian sa musí nazvať na koník. Pozeráme faily. Miro odpisuje na vaše správy. Nie, že by ich bolo veľa. Loláček, kamera není drahá. Ani mikrofón. Voda on. Ale ak chceš, tak dám perfektnú cenu. Za 10 eur ti ho predám ako nič. Aj s Trojanom. Stal 11. Pozor na to. Mám ho týždeň. No, čiže 12 eur. No, čiže 10 eur, 2 eur dole hneď a mám hneď celý týždeň. Ani nie, ani používaný. Čo? Daj, čaute. Tu je kreš. Fifo. Sme trošku vymletí dneska. Ako každý deň. Dneska treska z teska. Povedz to 10 krát za sebou. Dneska treska z teska. Ani raz. Dneska treska z teska, dneska treska z teska, dneska treska z teska, dneska treska. Dosť, dvakrát stačí. Alebo povedz 5 krát za sebou rýchlo. Šašo, suši, osušku. Šašo, suši, sušne. Šašo, suši, saš. Jeden ťa. Eben, si. Čo vám to mám? Strč, prst, skrz, krk. To nie. Píše nám fanúšička, to je super. Dobre. Jak sa volá, nie všetci vedia? Ne. Sašika! Čau, pozdravám Filipko. A kreš. Fifo do nej. I wonder if you will notice if they lock me up and throw me out. Try to be up in my day. You got a lot to learn in the ways of me. Incognito, the view sucks. Stop us, stop. Stop us, nah, hey, I'll pop that out. Anime verzii. Pozrite sa. Aj dvojka je dobrá. Like. Like. Anko like. Modré z neba. Hlavne si tam mám. Ľudia v obrázku vidí. Tate.